Dobrý deň, vitajte pri sledovaní videa Varíme s nutriciou. Volám sa Kristýna Vagáňová a pracujem ako pediatrička na druhej detskej klinike v detskej fakultnej nemocnici v Banskej Bystrici. Dnes sa budeme venovať výžive, ktorú tak často zanedbávame, aký má význam v našom živote a ako by sme ju mohli zlepšiť. Výživa alebo strava hrá v našom živote veľmi dôležitú úlohu, a to hlavne v detstve. Deti potrebujú energiu na svoje bežné detské aktivity, hry, učenie, ale na rozdiel od dospelých aj na svoj rast a vývoj. O tom svedčí aj kalorická potreba na deň. U tých najmenších, dojčiat a batoliat, je to okolo 100 kalórií na kilo a na deň. Táto kalorická nálož sa však s vekom znižuje, napríklad v 10. roku veku je to len 50 kalórií na kilo a na deň. Aby deti správne rástli a vyvíjali sa, potrebujú mať vyváženú stravu, aby obsahovala všetky makronutrienty aj mikronutrienty. S týmto výrazom ste sa už určite stretli. Makronutrienty sú všetky tuky, cukry, bielkoviny a mikronutrienty, minerály, stopové prvky a vitamíny. V praxi sa často stretávame s nedostatkom vitamínu D, železa. Strava je často jednotvárna, obsahuje jednoduché cukry a neobsahuje dostatok vlákniny. Ovocie často zbytočne šúpeme, mixujeme alebo varíme, i keď to nie je potrebné. Obdobie detstva sa vyznačuje veľmi intenzívnym rastom a vývojom, a to predovšetkým v prvých rokoch života a v puberte. Ak deťom nedoprajeme dostatočne vyváženú stravu, mohlo by to viesť k neprospievaniu, ale taktiež to má aj negatívny vplyv na imunitný systém, ovplyvňuje to funkciu mozgu, vývoj sociálnych schopností, emócií, intelektu a vedie to k zvýšenej chorobnosti. Niektoré deti majú špecifické výživové nároky a potrebujú viac energie ako ich vrstevníci. Väčšinou sú to deti, ktoré majú nejaké chronické ochorenie. V praxi sa stretávame napríklad s deťmi s cystickou fibrózou, ktorá postihuje najmä pľúca, ale aj iné orgány. U predčasne narodených detí je to bronchopulmonálna dysplázia. Patria sem rôzne chronické ochorenia pečene, obličiek, srdca. Niektoré deti majú problémy s trávením, so vstrebávaním, napríklad pri chronických zápalových ochorení čriev, ako je Crohnova choroba. Väčšie energetické nároky majú onkologicky choré deti. Niektoré deti majú problém s príjmom stravy. To sú napríklad deti s mentálnym postihnutím alebo s metabolickým ochorením. Pokiaľ nie sme schopní dodať nášmu dieťaťu dostatok energie v bežnej strave, po konzultácii s pediatrom alebo s iným odborníkom, väčšinou je to gastroenterológ alebo pneumológ, neurológ, môžeme siahnuť po vysokoenergetickej výžive, ktorá sa nazýva enterálna výživa. Enterálna výživa je plnohodnotná strava, ktorá obsahuje všetky potrebné makronutrienty aj mikronutrienty. Vždy je dôležité skonzultovať s odborníkom, aký druh výživy môžeme použiť a pri akom chronickom ochorení. Iný druh výživy vyžaduje dieťa s chronickým ochorením pečene, onkologicky choré dieťa alebo dieťa s mentálnym postihnutím. Podľa charakteru ťažkosti existujú rôzne typy výživy, napríklad vysokoproteínové, vysokokalorické alebo s vyšším obsahom vlákniny. Deti si môžu vybrať z rôznych príchutí podľa toho, čo im vyhovuje. Deti ju môžu konzumovať samostatne, to znamená popíjať po malých dávkach, tzv. Sipping. V praxi je to však veľmi problematické, deti to často odmietajú. Avšak veľa druhov výživy má neutrálnu príchuť, to môžeme využiť na prípravu bežných pokrmov, kedy si to deti ani nevšimnú. Dnes si ukážeme pár jednoduchých receptov. Pridaním enterálnej výživy sa výrazne zvyšuje energetická hodnota pokrmu a pôsobí pre deti veľmi prirodzene. Tak si poďme ukázať, ako na to. Ako výživnú večeru si nachystáme omeletu. Budeme potrebovať vajíčka, šunku, môžete to nahradiť podľa chuti lososom alebo syrom, zo zeleniny najlepšie hrášok, mrazený alebo čerstvý, olej alebo maslo ghee, soľ a samozrejme enterálnu výživu. Do rozšľahaných vajíčok vylejeme enterálnu výživu a dochutíme solou. Na rozohriatú panvicu vylejeme zmes. Chvíľku počkáme a pridáme zeleninu a šunku. Keď to máme hotové, panvicu zakrieme pokrývkou. Počkáme, kým sa vajíčka stiahnu. Hotovú omeletu preložíme na štvrťky a dáme na tanier.
podávame s porciou čerstvej zeleniny, prípadne s pečivom.